Krásny dobrý deň zo City Areny, dnes opäť v relácii spoza lajny. Dnes tu máme v štúdiu veľmi významného a známeho a úspešného hostia, možno najúspešnejšieho, aký kedy v našej relácii bol. No a je ním niekoľkonásobný majster sveta, víťaz svetového pohára, účastník dvoch olympijských hier a takisto aj účastník európskych hier Baku, športový strelec Erik Varga. Erik, vítam vás. Zdravím, milí divákov, ďakujem za pozvanie. Erik, tak ako som už teda spomínal, najúspešnejší zatiaľ teda športovec, ktorý tu u nás bol. Čo ty hovoríš zatiaľ na túto našu krásnu City Arenu, ktorá v Trnave vyrástla? Možno taká prvá otázočka na teba? Tak, klobúk dole. Je to tu aj na dlani, zatiaľ to zo Skyboxu, keď človek pozrie von. Je to rozprávka, je to veľká arena, spojená je so shopping centrom. Jednoducho, ja si myslím, že je to skvelý nápad na vyzvihnutie športu, ako aj relaxu, a je to aj pre športovcov, pre divákov, aj pre ľudí. Ja si myslím, že klobúk dole, je to úroveň. Už si bol aj na nejakom zápase po prípade tu na City Arene? Na tejto novej nie, ale na tom starom štadióne som bol na dvoch zápasoch. Ešte ten nový štadión musím vychutnať, zatiaľ som tu nemal čas sa zúčastniť. Dobre, prejdeme teda teraz už k tebe. Ty si vlastne športový strelec, samozrejme, disciplína trap. Ja som na úvod spomínal nejaké tvoje úspechy a to, čo si získal už v svojej kariére. Spomenul som všetko, ktoré sú tie najúspechy, ktoré sa ti podarilo vlastne získať. Tak celku asi, hej, je toho strašne veľa. Je to strelba vlastne na dlhé lokte. 25 rokov strieľam, čiže za tú dobu človek mal menšie, väčšie úspechy. Ale určite tieto cenné kovy, čo sú tu, sú najzácnejšie. Je tu zbierka vlastne z majstrovstiev sveta, z majstrovstiev Európy. Tiež mám zbierku zo svetových pohárov alebo z finále svetového pohára. Si myslím, že za týmito kom je kus driny. Jednoducho, ono strašne veľa energie to vyžaduje jedno s druhým a si myslím, že toto dosiahnuť je veľký kunšt. Erik, ten posledný vlastne triumf, ktorý si zaknihoval, bol z majstrovstiev sveta v talianskom Lonate. Ty si obhajoval vlastne titul z Granady z minulého roka, z roka 2014. Cítil si sa vlastne pred tým šampionátom svetovým ako favorit? No určite nie, nakoľko s touto strelnicou v Lonate v Taliansku som mal už 8 rokov problémy. Pre mňa to bolo jak zakliaté v úvodzovkách, neviem prečo, ale pre mňa sa veľmi ťažko strieľalo na tej strelnici. Keď sa zoberie aj výsledky spätne tých 8 rokov, je to tam čierno na bielom. Čiže ja som sa vyšiel s takou malou dušičkou, ale určite človek sa snažil, pripravoval sa, dal som do toho všetko jednoducho, sústredenie, jedno s druhým. Aj sme sa tam pripravovali dosť, čiže pre mňa to bolo veľce ťažké, lebo som vedel, že idem do ťažkého boja, idem na ťažkú strelnicu, technicky náročnú pre mňa. A jednoducho som vedel, že to bude ťažké, ale vďaka Bohu podarilo sa. Jednoducho prijalo šťastie, konštelácia hviezd bola správna, dobre sme sa pripravili. A jednoducho podarilo sa dať tam to 100% ja do toho, takže vyšlo to. Aké boli vlastne tie záverečné semifinálové a finálové boje o to zlato? Ten súboj priniesol asi aj takú celkom drámu, hlavne teda ten finálový? Bolo to veľmi zaujímavé, nakoľko favoritom tohto preteku bol domáci Velielo, strelec. Jednoducho bolo to citeľné, až veľmi citeľné, jak tlačili vlastne tí rozhodcovia na to, aby vlastne tento favorit, tento domáci, mohol vyhrať. Jednoducho mu pripravili tú pôdu a mne to dali veľmi pocítiť kvázi tým, že jednoducho sú tam isté pravidlá, isté časové úseky na prípravu a tak, ktoré dosť často menili a tým pádom kvázi chceli navodiť takú situáciu, aby som z toho tempa vypadol alebo tak, len žiaľ nerátali s tým, že ja mám takých 25 rokov praxe za sebou, tak jednoducho som sa vedel nejako tak skonsolidovať a jednoducho nedal som mu tú šancu a čo z toho aj vyplne, to jednoducho do druhému zle, tak sa na to doplatí a tým pádom vlastne sa mi to celé vrátilo. Čiže bolo to dosť dramatické, dal šancu aj o mne, aj ja jemu, ale nakoniec vlastne vyšlo z toho, koniec koncov toho, že som vyhral ja.
Erik, ty si pretekár, ktorý vlastne štartuje pod hlavičkou VŠKP Trnava. Mal si tam aj nejakých ďalších vlastne kolegov z tohto klubu, alebo si bol len ty sám v Taliansku na týchto majstrovstvách sveta z Trnavy? Nie. Určite bol môj kolega Marian Kovačovci. Ten je tiež dlhoročným členom VŠKP Trnava. Takisto aj z juniorov, čo tam strieľal, Adrian Drobný, tiež kvázi člen VŠKP Trnava. Čiže nebol som tam sám. Hájili sme tam viacerí farby VŠKP Trnava, čiže a strieľali veľce dobre. Však aj tí juniori dosiahli tam vlastne v družstvách super umiestnenie. A ja si myslím, že ako celkovo Slovensko tam bralo popredné umiestnenie na tomto svete. Erik, ty si sa vlastne pre jeden slovenský športový denník teda vyjadril, že strelnica v Lonate je technicky náročná, že si s ňou mal problémy. A čo teda si môžeme pod tým predstaviť, čo znamená technicky náročná strelnica? Je to taký dosť široký pojem, ako som to povedal, hej, treba to brať individuálne. To znamená, že keď pre mňa je niečo náročné na tej strelnici, neznamená, že pre toho súpera alebo pre toho druhého strelca to bude tiež náročné. Poviem tak klopatisticky, že jednoducho môže byť, že ja na tej strelnici sa natrapím a jednoducho nestrelím taký výsledok, jak ten môj súper, ktorý sa vôbec nenatrápia bez problémov v pohodičke, v kľude, strelí o dosť väčší výsledok. To je ten problém, ale dajme tomu, sú iné strelnice, kde ja v pohode strieľam a vlastne ten, ktorý je mu išlo dobre, sa natrapí vlastne na tej druhej strelnici. Každá strelnica je iná. Jednoducho závisí to aj od techniky toho športovca, jak zakladá pušku, jak pýta, jak strieľa, akú má techniku, kde pozerá, jak mierí. Jednoducho je tam veľa vecí, ktoré takto, keď sa do toho niekto nerozumie, ťažko vysvetľovať. Ale je tam strašne veľa technických aspektov, ktoré vlastne plývajú na tú celkovú pohodu toho strelca alebo vlastne mu dávajú vlastne nejaký handicap. Erik, ty si vlastne členom teda VŠKP Trnava. Mohli by sme povedať, že tento klub je ako keby takou aj vlajkovou loďou vlastne celej slovenskej športovej strelby? Určite áno, určite áno. Športový klub Polície Trnava je tu strašne dlho. Má za sebou dlhé roky. Ja som vyrastal tiež tu, strieľam, pôsobím v tomto klube. Pre mňa je to materský klub. Jednak pripravuje aj mladých strelcov, nových a jednoducho drží aj aktívnych strelcov. Aj takí, ktorí sú není na takej svetovej úrovni, ale jednoducho dáva im možnosť reprezentácie alebo kvázi strieľania a pôsobenia v tom kvázi celom Slovenskom streleckom zväze. Čiže ja si myslím, že tento klub dosť napomáha našim strelcom. Erik, ty si samozrejme bol teda aj na európskych hrách v Baku, alebo teda v júni tohto roka. Aký dojem na teba vlastne tieto hry zanechali, čo sa týkalo organizácie, atmosféry a celého toho podujatia? Bolo to veľmi zaujímavé. Išli sme do niečoho nového, lebo vlastne tieto európske hry sa usporiadali prvý raz, takže sme nevedeli, čo to bude, jak to bude. Ja si myslím, že tieto európske hry boli kvázi niečo medzi olympijskými hrami a vlastne európskym majstrovstvami Európy. Niečo medzi tým, ale tá logistika vlastne pripomínala olympijské hry úplne. Čo sa týka dopravy, ubytovania športovcov, atmosféry, tých štadiónov a všetko okolo toho, si dovolím tvrdiť, že také malé olympijské hry. Čiže malo to isté grády, určite áno. Čo sa týka tvojho teda individuálneho pôsobenia na európskych hrách, získal si striebro, ako vníma športovec, ktorý má toľko úspechov a toľko prvých miest, vlastne nejakú prehru vo finále, keďže si skončil druhý? Táto strelba je veľmi špecifická. Práve to, ak ste sa ma pýtali, či som išiel ako favorit obhajovať majstrovstvá sveta alebo nie, v tejto strelbe je to také špecifické, že lebo ťažko sa povie na niektorého športovca alebo na niektorého strelca, že je favorit a vyhrá ten závod. Jednoducho, strieľa sa tu 2 dni, hej. Ten človek musí podať 100% výkon prvý deň, druhý deň. Potom ešte musí strieľať dobre finále. Jednoducho je to veľce zaťažkovajúca skúška a človek by musel byť naozaj robot, aby to zvládol. Jedným slovom, ťažko toto povedať. Ťažko toto povedať, že kto vyhrá alebo nevyhrá. A ja si myslím, že už počas tých dlhých rokov sa človek naučil aj prehrávať, lebo tuto v tomto športe raste hore, raste dole. Jednoducho
Určite sa dá poskladať také obdobie, kde budete držať tú formu a budete tam medzi tými prvými šiestimi. Hej. Ale ťažko sa to dá povedať, aby ste teraz poskladali takú sezónu, že si poviete, že vyhrám svet, vyhrám Európu, vyhrám svetový pohár. Jednoducho v tomto športe to nejde. A je obrovská konkurencia, obrovská svetová konkurencia, čiže to, v tomto je táto strelba veľmi špecifická. Čo sa týka ešte tých samotných európskych hier, ako predsa len teda jedno prvenstvo spoločne so Zuzanou Rehak-Štefečekovou v mixe. Táto disciplína vlastne mala premiéru, takže ako sa vám teda toto zlato podarilo získať a... Bol to ťažký boj, nakoľko ja som mal v tej dobe tam zažívacie problémy, čiže nemal som na rozdávanie síl, čiže veľmi som sa musel schopiť. Pre mňa to bolo veľmi ťažké, ale mal som aj takú, popri tom takú výhodu, nakoľko ma Zuzka vedela potiahnuť v istej tej minutáži. Čiže vlastne to, čo ja som mal ten handicap vtedy, ona potiahla. A potom, keď som sa tak skonsolidoval, sme sa tak navzájom doplňali a jednoducho išlo to s tým správnym smerom, tak, jak to malo byť. A ukázali sme aj tam, kvázi, že na Slovensku sú veľce špičkoví strelci. Prejdeme teraz troška do budúcnosti a k olympijským hrám v Brazílii, ktoré sú v podstate už od 10 mesiacov. Táto disciplína, mix vlastne v trape, bude už aj v týchto olympijských hrách. Pre Slovensko by to teda bola dobrá príležitosť, ako získať medailu? Bolo to niečo nové. Tento kvázi, táto disciplína, mix, dali to, už prvý raz to dali na majstrovstvách Európy v Maďarsku, keď sa to strieľalo. Ale to ešte nemalo, sa to povedať, ani hlavu, ani petu. Teraz to vlastne kvázi už vyšpecifikovali tak, jak to má byť. Ale pochybujem, že by to dali teraz vlastne na tieto olympijské hry. Ale je to len moja mienka. Ja si myslím, že keď toto prejde a spravia tomu ešte nejaké tie technické veci troška vyšpecifikujú, tak možno na tie ďalšie by to mohlo byť. Ale je to zatiaľ to len moja mienka, čiže od tých organizátorov, neviem, keď si trúfnú, možno to dajú, možno nie. Čiže je to len moja mienka. Čo sa týka kvalifikácie, tak vy už teda asi ste na olympijské hry kvalifikovaní, predpokladám? Tak miestenku som vystrieľal. Táto miestenka je pre Slovenskú republiku. Nie je to na meno. Čiže kvázi všetko závisí od tej formy, ako to je. Doteraz vlastne sa ešte nestalo, že by nešiel ten, kto to vystrieľal našej brokovej streľbe. To sa ešte nestalo. Naozaj by musel nastať nejaký skrat alebo niečo úplne vážne, že by jednoducho by ma to zastavilo alebo čo, ale keď sa mi podarí a budem držať vlastne tú úroveň a tá streľba bude tak kvalitná, jak je, tak si myslím, že tá cesta by mohla byť ako pre mňa úspešná. Ako to momentálne vyzerá v Brazílii? Máte možno nejaké informácie, že aká bude vlastne tá strelnica olympijská a respektíve sú informácie o tom, že s tými stavbami sa dosť meška. Či to vlastne tí Brazílčania aj stihnú olympiáda o 10 mesiacov, ako som spomínal raz? Hej, počul som aj ja o tom, že majú tam problémy technické isté, ale podľa mojich vedomostí a znalostí by strelnica už mala stať, lebo jednoducho už je tam naplánovaný svetový pohár, ktorý by mal byť niekedy v prvej tretine budúceho roka. Čiže tá strelnica už tam stojí. Čo sa týka našeho športu, by to malo byť v pohode. Tie ostatné veci, tie štadióny a väčšie športové areály neviem, ale tak snáď to dokončia, že bude všetko v poriadku. Pri tom vlastne zapálení už olympijského ohňa, že bude všetko stáť, ako má byť. Vy ste boli na olympijských hrách teda zatiaľ dvakrát v Pekingu a v Londýne, v Pekingu 8. miesto, v Londýne 12. miesto. Váš taký spätný pohľad na tieto olympijské hry. Je to veľmi ťažké. Olympiáda je snom každého športovca, ja to stále hovorím, poviem to aj teraz jednoducho. Snom každého športovca je sa dostať na olympiádu a tam zabojovať, hej. U nás je veľmi ťažká cesta tam, lebo vybojovať miestenku, u nás nestačí streliť limit. To by bolo asi najľahšie, lebo to by zvládla možno väčšina tých športovcov. Ale u nás treba vyhrať buď majstrovstvá sveta, alebo svetový pohár, alebo úplne takéto top preteky, ktoré sa veľmi ťažko vyhrávajú. Je tam 150-160 strelcov špičkových, čiže
jeden boj, keď sa už tam dostanete na tú olympiádu, ste vyhrali. Ďalšie je tam ukázať, čo vlastne u vás je. Hej, vydať zo seba to, čo viete, čo ste sa naučili, aby ste to tam zúročili. Ale ešte tomu predchádzajú tie ďalšie veci, ako tlak, vlastne tlak novinárov, každý očakáva niečo, jednoducho od toho športovca. Vy chcete niečo dokázať, jednoducho, aby ste nesklamali. Je to obrovský tlak, jak spätne sa na to pozriem, že jednoducho nie je to prechádzka rajom. Vlastne pre tento náš šport, lebo jednoducho z tejto strelby sa nosia medaile z olympiády. Aj Zuzka Štefečeková, Danka Barteková doniesli už tie cenné kovy odtiaľ. Strelba je na takej úrovni a jednoducho človek sa snaží aj ten športovec udržať to, jednoducho, aby sme majili dobré meno tejto strelbe. A je to veľmi ťažké. Je to veľmi ťažké. Erik, ešte vlastne pri tej olympijskej téme, ale troška zostaneme a vrátime sa k tomu Riu. Čo vás vlastne ešte čaká do tej samotnej olympiády? Možno nejaké, teda samozrejme, ak pôjdete, ešte sú na programe tento rok nejaké preteky, respektíve v tej ďalšej sezóne, čo všetko je pred vami? Ja by som povedal, že je to ešte ďaleko, ale čas beží. Jednoducho je to tu za rohom už. Ešte ma tu čakajú preteky tento rok. Je to finále Svetového pohára. Vlastne na túto súťaž som sa nominoval ďaka výhre majstrovstiev sveta. Čiže za necelý týždeň cestujem na Cyprus. Vlastne tam ma čaká posledný boj tohto roku a vlastne potom začne už príprava kvázi od budúceho roku na tie olympijské hry. Pre mňa je to veľmi ťažké, lebo ja som není profesionálny strelec, profesionálny športovec, čiže ja musím skĺbiť tú robotu, aj tú strelbu, aj tú prípravu, aj tú rodinu vlastne tak, aby na všetko som mal čas, aby sa všetko vedelo urobiť tak, jak sa má. Toto cesto sa musím ale poďakovať tiež aj mojej manželke a môjmu synovi, ktorí vlastne trpia moju neprítomnosť doma, lebo je to strašne náročné na čas, lebo žiaľ Bohu, tuto na Slovensku nemáme dobré podmienky na prípravu. Jednoducho, tu není jedna taká strelnica, ktorá by zodpovedala svetovým normám, takže musíme cestovať von do zahraničia. A sezóna začína skoro, je to február, keď chceme ísť s tými strelcami špičkovými a u nás je ďalšia vec zima. Čiže my sme nútení cestovať von do exotických krajín, čo je ďaleko a jednoducho je to dosť náročné na čas. Takže u mňa s tým časom je velikánsky problém. Hovorím, ja si musím skĺbiť aj tú robotu, aj tú rodinu, aj tú strelbu tak, aby bolo všetko 100%. Čiže ak nás teraz niekto pozerá, tak možno sa zamyslí nad tým, že ako sa dá vlastne popri práci v tých podmienkach jednoducho dosahovať také skvelé úspechy. Je to problém, hlavne je to problém. Hej. Takto sa to zdá, že je to ľahké. Však stíham to, medaile sú, úspechy sú. Len je to také zabalené zatiaľ momentálne v takom pozlátku, že vyzerá to tak jednoduché, ale nie je to vôbec jednoduché. Tá cesta sem bola dlhá, veľmi dlhá. 25 rokov, ja som to už povedal. Jednoducho, detstvo som musel obetovať tiež kvôli tej strebe, ale takým štýlom, že jednoducho ja som musel chodiť na sústredenia, kondičné prípravy a tak, keď ďalšie deti sa mohli hrať jedno s druhým. Ale teraz, kvázi, keď človek sa pozrie späť, človek si to zúročuje, sa mi to vracia, hej. Čiže všetko zlé, kvázi úvodzovka, hovorím, je na niečo dobré. A jednoducho za týmto všetkým je strašne veľa energie a človek sa snaží, aby z toho vlastne to 100%, tú 100% energiu vlastne mohol do toho vraziť, aby sa mu to vrátilo, aby vedel ukázať, aby vedel vo svete reprezentovať tú Slovenskú republiku a ukázať svetu, že naozaj na Slovensku sú veľmi špičkoví strelci. A keď to tak porovnám naozaj s tou konkurenciou, rozprávam sa jedno s druhým, majú x-násobne väčšie možnosti. A jednoducho väčšina z nich, 90%, sú profesionálnymi športovcami, s profesionálnymi strelcami, ktorí robia len túto robotu. A jednoducho ten handicap, čo
čo mám ja voči ním, je obrovský. Čo sa týka vlastne veku strelcov, vy máte 39. Aký je vlastne ten vek, dokedy strelci strieľajú a aký je ten ideálny, možno najlepší vek? Ona sa hovorí, že dobrý strelec je zrej jak víno, čiže treba na to čas. Hej. Ale určite sú to aj tie skúsenosti jedno s druhým, ale ten ideálny vek je naozaj, by som povedal, že od tej 30-ky do tých 40 rokov, kedy človek je na takej úrovni, že jednoducho tú hlavu si vie držať v pohode, lebo tu vlastne technicky tú streľbu sa vie naučiť 70% ľudí. Technicky sa to naučí. Lenže to ťažšie, gro, čo je tých 30%, že tieto veľké závody človek vyhráva hlavou. A hlavu si udržať na úzde, lebo vy tú streľbu strieľate tak, že myšlienkami musíte byť správne naladení a musíte mať kvázi čistú hlavu. A to, tých 30%, tú hlavu sa naučiť udržať tak, jak má byť, tak to je velikánsky problém. A tam je vlastne to gro, čo drží toho strelca. A vlastne ten dobrý strelec musí mať veľce dobrú tú hlavu. Erik, tak ako dlho ešte vlastne ty plánuješ pokračovať so svojou kariérou? Máš teda 39 rokov. A je ešte niečo možno, čo by si chcel v živote vystrieľať, ako sa hovorí? Tak určite áno. Jak hovorím vám, s tom každého športovca je dostať sa na tú olympiádu, niečo tam získať. Pre mňa je taká meta vlastne dostať sa do finálovej položky na olympijských hrách. Momentálne nesnívam ešte o zlate, alebo o striebre, alebo o kove. Pre mňa by bolo dôležité a velikánsky úspech sa dostať do tej finálovej položky. A tam už bude všetko o šťastí. Čiže pre mňa je kvázi taká meta vlastne táto. A uvidíme. Nechcem sa predrieknúť, je to ďaleko, hovorím, je to špecifický šport. To by sa musel byť jasnovidci, čo bude, ak bude, ale určite, čo bude v mojich silách, jednoducho sa budem snažiť sa čo najlepšie, najsvedomitejšie pripraviť na tie olympijské hry a podať čo najlepší výkon a reprezentovať kvázi slovenské farby na tých olympijských hrách. Erik, ďakujem veľmi pekne, že si si našiel čas pri tom tvojom nabitom programe a že si prišiel sem k nám a porozprával nám teda o svojich úspechoch a aj o svojej kariére. Ďakujem. Ďakujem aj vám veľce pekne. Majte sa. No a vážni diváci, ďakujem aj vám samozrejme, že ste si našli čas taktiež a pozreli si našu diskusiu. No a nezabúdajte, že Spartak TV má pre vás pripravené ďalšie programy a budeme radi, ak nás budete sledovať aj ďalej.